Akadémia finančnej gramotnosti vyvinula dlhodobý vzdelávací systém, ktorý umožní širokej verejnosti získať kontrolu nad svojimi financiami a osobným životom a dosiahnuť finančnú nezávislosť. V prvom stupni sa naučíte rozumieť, zarábať, sporiť, investovať a chrániť svoje peniaze. Vďaka tomu získate odborný rozvoj a istotu. V druhom stupni sa učí predaj, marketing, rétorika a základy podnikania, manažérsky rozvoj. V treťom stupni nastáva osobnostný rozvoj. Učíte sa viesť ľudí, budovať firmu, základy neokybernetiky, čiže systémové nazeranie na život a tvorbu akejkoľvek skutočnosti. Mediálne centrum AFG od svojho vzniku vyprodukovalo niekoľko kníh, učebné pomôcky, audioknihy, audioprednášky, animované filmy a vyše 100 hodín videoprednášok a okrem toho virtuálny simulátor Hra o život a informačný systém, ktorý to všetko spája a sprístupňuje cez web vďaka e-learningu. Vzdelanie je rozdelené do akadémií, predmetov a samostatných prednášok. Systém vás vedie krok za krokom stovkami krátkych videí, obrázkov, audiozáznamov a ďalších materiálov na stiahnutie. Každým prezretým krokom vám pribúdajú percentá potrebné k absolvovaniu predmetu. Po tréningoch a testoch získate virtuálny odznak a odomkne sa ďalšia akadémia. Štatistiky vám rýchlo a prehľadne znázornia aktivitu vás a vašich spolupracovníkov. Najzaujímavejšie kroky si môžete označiť záložkou, aby boli vždy po ruke. Zoznam sa zobrazí kliknutím na Moje záložky. Webové prostredie umožňuje sledovať e-learning cez akýkoľvek typ počítača, tabletu alebo mobilného telefónu. Vzdelávací systém Akadémie finančnej gramotnosti vníma e-learning len ako jeden zo základných nástrojov na ceste za finančnou slobodou. Vďaka AFG dokážete nadobudnuté vedomosti ihneď uplatniť v praktickom živote. Váš prvý krok za finančnou nezávislosťou môžete uskutočniť už teraz. Stačí sa prihlásiť na vstupný seminár Akadémie finančnej gramotnosti.